polovici mája sa Stredná odborná škola Technická v Michalovciach zapojila do celokrajského podujatia župných dní, ktoré sa tentokrát presunuli na Zemplín. Na námestí v Michalovciach sa tak záujemcovia o štúdium mohli stretnúť so študentmi a učiteľmi tejto školy, opýtať sa, čo ich zaujíma a pozrieť si práce študentov. Táto akcia je súčasťou župných dní, ktoré organizuje Košický samosprávny kraj, ktoré cieľom je približiť verejnosti, že aj Košický samosprávny kraj je pri každom dennom dianí každého jedného z nás. A cieľom je, aby sa predstavili organizácie, ktoré sú zriadené župou, tou svojou činnosťou, ktorú robia. Keďže my sme škola a sme technickou školou, v Michalovciach sme jedinou technickou školou, tak sa chceme pochváliť tým, čo dokážu naši žiaci. My sme vytvorili zariadenie, ktoré slúži na výrobu tuhy do 3D tlačiarne. Naše zariadenie funguje na princípe zavitovkového dopravníka a spracúvame plasty, ktoré sú už buď odpadom, alebo už nemajú žiadne iné využitie. Žiaci prezentovali verejnosti výsledky svojej práce, možnosti štúdia na škole, jednotlivé odbory i aktivity školy. Žiaci predstavia svoje projekty, samostatne vedia, o čom rozprávajú, robili to, sú naozaj šikovní a sme na nich pyšní. A preto pozývame aj žiakov základných škôl na to, aby prišli k nám. Dokážu sa tu veľa naučiť a riadíme sa o tom, že nemusíte byť skvelí, aby ste začali, ale musíte začať, aby ste boli skvelí. Dneska som tu vlastne prezentoval svoj projekt, ktorý som mal na odbornú maturitu. Robil som auto na diaľkové ovládanie, ovládané aplikáciou na Bluetooth. Aplikáciu som vlastne navrhol sám pomocou technológie Bluetooth, ktorú som tam využil. A auto bolo radené pomocou Arduina a pre všetkých žiakov, ktorí vlastne chcú prísť na našu školu, tak doporučujem, lebo žiaci majú veľké možnosti, hlavne v dnešnej dobe. Podujatie Župné dni na Zemplíne sa vydarilo a potešením bola veľmi pozitívna spätná väzba od všetkých zúčastnených. Chceme predstaviť verejnosti, že techniky sa netreba bať, treba ju ísť študovať a čo môže byť výsledkom štúdia techniky, tak vlastne tu predstavujeme tu v našich stánkoch.